Podobikám hladinu len pre túto príležitosť. Aby vody boli čistejšie a ľudia šťastnejší. Nech sa stane. 6 ľudí je v vode. Koho nemáš? Bolo to v roku 1986, kedy vznikol v Martine z iniciatívy potápackého klubu Hippocampus rovnomenný potápacký filmový festival. Niekoľko ročníkov prebehlo v Martine, no na jar v roku 1994, čiže pred 25 rokmi, sa festival presťahoval do Tatier. Bolo to v dobe, keď ešte neboli také kanály ako Discovery a National Geographic, takže všetko, čo bolo pod vodou, bolo vzácne. Takže sme sa sem došli, aj keď sme nestihli ísť do vody, lebo sme nemohli kvôli tomu, že sme nemali voľno v robote, tak sme došli aspoň na filmy. A neviem, ako ostatní, ja som väčšinu tých filmov pozeral tak, že sánka dolu. Lebo nebolo to, vtedy v tých časoch to bolo ešte vzácna vec. Akcia čisté vody vznikla hneď pri presťahovaní festivalu do Tatier v roku 1994. Chceli sme využiť prítomnosť potápačov na niečo zmysluplné, čo by odzrkadlovalo ich vzťah k vode a vodnému prostrediu a zároveň im spestrilo pobyt na festivale. Vedeli sme, koľko neporiadku sa nachádza v Tatranských jazerách, pretože sme ich sami čistili. Rozhodli sme sa preto zapojiť účastníkov práve do tejto činnosti. A vznik názvu? V tom čase prebiehal v Tatrách už 15. ročník akcie Čisté hory, kde účastníci čistia okolie turistických chodníkov od odpadkov. Pomenovali sme teda akciu podobne. Čisté vody. Presvedčil ma kamarát, ktorý tu bol a sa mu to veľmi páčilo. Ja som nebol nikdy veľký nadšenec Tatier a navštevovania Tatier kvôli množstvu ľudí, ktorí sa to vyskytujú, ale opísal mi to ako neskutočne krásnu akciu, kde sa stretajú úžasní ľudia a kde možno teda aj využiť teda prítomnosť rôznych teda fotografov, filmárov, pozrieť si krásne fotky a filmy a samozrejme sa zanoriť do plesa a trošku možno pomôcť prírode s tým, že sa odľahčí od pár kíl smetí. Na čistenie počas festivalu boli vybrané 4 Tatranské jazerá. Štrbské pleso, Popradské pleso, Velické pleso a Nové Štrbské pleso. Dôvod bol jednoduchý. Dá sa k ním dostať autom. Potápačská výstroj je totiž značne ťažká. Hnala ma sem viditeľnosť a zvedavosť samozrejme. To je vlastne v podstate jedno s druhým. Že tu je predsa len tá viditeľnosť tej vode studenej väčšinou dobrá. Skôr si myslím, že my si vyčistíme nielen pri tom potápaní, ale aj pri tej práci pod tou vodou. Vyčistíme tú hlavu a skôr nás niečo tam proste ťahá, niečo proste robiť pod tou vodou, proste mať nejaký cieľ, nejaký zmysel. Oliver, Jendrušák ide vonku. 1 kilo. 1 kg plast. Čo má? Kilo. Plastové poháriky. Na víťazstvo
bolo treba vyzbierať minimálne tých 30-35 kg, čo obnáša 4 mechy, ktoré som musel vyvliecť z vody, vo výstroji odniesť na miesto, kde sa to merá, vrátiť sa naspäť do vody a pokračovať ďalej. Celý ponor trval 3, možno 2 hodiny 40 a proste do úplného konca sme to ťahali, lebo ešte stále bola šanca, ešte stále bolo čo zbierať. Viac rokov sme sa pokúšali zaradiť na čistenie aj vyššie položené jazerá. No festival sa koná v októbri, kedy sú už tieto obyčajne pod ľadom. Čistenie tak bolo neefektívne. To bola presne tá akcia, keď sa na tie vysoké plesá išlo ešte v rámci festivalu a prišli sme hore a zistili sme, že plesá sú zamrznuté. My ako netatranci sme s tým nie celkom počítali. Našťastie mali sme nejakých pár desiatok metrov lana, takže sme si s chatárovým krompáčom vykopali na tom najväčšom plese pri chate, kde sme predpokladali najväčší teda výskyt smetí dieru a na asi 50 metrovom lane sme takým teda cikcakovitým spôsobom urobili okruh s polomerom 50 metrov a vyzbierali sme teda dosť tedy smetí. Rukavice nosíš, ešte nie je zima. Ešte nedošla zima. Ďalším problémom je váha potápačského výstroja. Vysokohorské akcie vyžadujú komplikovanejšiu prípravu a tiež pomoc nosičov. Dobre, používam teda normálnu klasickú výstroj vrátane olovených záťaží, ich integrovaných do žaketu a plus aj opasok sucháču. A váži to, ale je to mierne odľahčené, lebo váži to zhruba 40 kg. A to vynášanie je kombinované. Keď sme spali na Terryho chate na Zbojničke a podobne, tak si to vyniesiem kompletne sám, pretože máme čas na oddych jednu noc, ale keď robíme plesá, kde sa ide hore a hneď naspäť po ponore, tak samozrejme nosíme pomocníkov, nosičov, ktorým zhruba 20 kg pridelíme, ktorí teda s nami výjdu hore, potom si tam trošku oddychnú a zase to s nami znesú dole. To by sa asi fyzicky nie celkom dalo vyniesť 40 kg plus nejaké veci na spanie. Viem, že som na tú Terryho chatu mal batoh, ktorý mal 62 kg, keď som mal k tomu aj šaty a nejaké jedlo a vodu a tak. A to už bolo dosť, aj keď mali sme teda o dvojciferné číslo rokov menej, ale aj tak už dnes asi by som to tam nevyniesol 60 kg. Systematické čistenie niektorých vyššie položených tatranských plies sa podarilo rozbehnúť až v roku 2005, kedy prevzali organizáciu Štátne lesy Tatranského národného parku. Nie však v termíne konania festivalu, ale individuálne, malými skupinkami, počas celej letnej turistickej sezóny. Túto nadstavbu festivalovej aktivity sme nazvali poeticky Čisté vody v oblakoch. Keď sa človek otestuje, je potom skromnejší. Tak vyšľahané. Tie mikroorganizmy asi sa... sa presúvajú. Musím si nechať niečo aj na žaket, akože bublinu, vieš. Tomáš má ešte takúto veľkú sieťku. Sieťka, vieš, taká... Nejaká sieť. Nie je to o jednom potápačovi. Proste to je, všetko je to len a len tímová hra. Každý má nejaký dar, nejaký talent a to všetko, keď sa spojí, tak z toho vyjde veľmi dobrý a slušný tím. Boli sme na tých 5 piských plesách, keď sa našlo tak veľa odpadu naraz.
zmes ruksakového stavebného odpadu a čo ma prekvapilo, ten stavebný odpad vlastne nebol ani odpad z pohľadu bežného človeka smrteľného, lebo tam boli drahé veci v tej vode. Medený kábel, ja som montér, pôvodom elektrikár, hneď som si ho prepočítal. A podobné takéto veci, ktoré vôbec akože nepatrili ani do odpadu. Len tam proste zavadzali. Bola tam pripojka na vodu, čierna hadica, ani tá nie lacná, alebo pásovina na zemnenie. Všetko drahý materiál, akože. Máš ho? Mám. Fuj, to bude tá baterka To bude nejaké rádio, nie je to také? Alebo čo také, konzervy, palice, hliníková lyžica. Na lyže originál, nové. Zaujímavé. To by mu mali vymeniť. V niektorých plesách mám pocit, že je tých smetí menej. Hlavne takých tých okolochatových, kde sa vyzbieral stavebný odpad a podobne, ale bohužiaľ, myslel som si, že ten turistický odpad, ten bude postupne miznúť, pretože myslím si, že už viac než 30 rokov tá environmentálna výchova na školách na deti pôsobí, a tie už sú dnes veľké a chodia za svojimi deťmi, a že nebudú zahadzovať smeti v prírode a do plies. Ale bohužiaľ aj dnešok na tom veľkom Hincovom plesie, keď nájdete 3 kg odpadu a väčšinu sú hrdzavé plechovky, tak ukazuje, že ešte nie je to celkom také dobré, ako by sa dalo. Na tej časti, ako teda tá južná strana, kde ide chodník, tak tam toho bolo veľa, tých plechoviek. No, tak zo Žabých plies sme vonku. Takže máme tu takýto pekný neporiadok. Skús to otočiť. Flašky, poháre. Koľko je to kil? môj kvalifikovaný odhad 3 kg rôzneho bordelu, konzerv, fliaž, kelímkov a podobných vecí. A to je to sú veci, ktoré ľudia plné donesú, prázdne nevedia zobrať, a vďaka týmto bordelárom my môžeme pestovať svojho konička vysokohorské potápanie. Takže na jednej strane im aj ďakujeme. Voľakedy bolo toho odpadu podstatne viac, dneska už je ho menej, ale stále nejaký odpad nachádzame a myslím si, že vždy bude, pokiaľ sem budú chodiť ľudia. Takže má to význam čistenie plies. Možno, že takým meritkom prispiame aj tým, že nás tu tí ľudia vidia, že to čistíme, tak sa nad tým zamyslia. A možno, že aj preto je toho odpadu menej. Samozrejme aj štruktúra odpadu sa mení. Dneska už sú predsa len tie odpady také, ktoré by sa veľmi dlho rozkladali, alebo až vôbec. Aj keď už čistíme vyše 20 rokov plesa, tak stále sa niečo nájde. Toto je dnešný úlovok z čierneho plesa. A občas sa nájdú aj kuriozity. Napríklad. Mali sme tu veľa ľudí, viacerých, za tých 25 rokov, ktorých sme sem zobrali, aby to vyskúšali, aby vedeli, že o čom to je. A buď sami uznali za vhodné, že proste nemajú na to, alebo my sme uvážili, že proste je to obrovské riziko ich sem zobrať a aby sa bezpečne vrátili domov. Lebo je to náročné, je to fyzicky veľmi obťažné, aby sme túto prácu dokázali ukončiť a bezpečne ukončiť. Zážitky vždycky boli, vždycky sú. Zážitok je aj to, keď niečo nachádzame v tej vode netradičné, čo by tam skutočne nemalo čo hľadať. Zážitok je obdivovať tých ľudí, ktorí nás vidia na brehu, že to čistíme, že to robíme. Každý sa pýta, za koľko robíme. My to robíme z lásky, my to robíme zadarmo, my to robíme z presvedčenia. Ja to stále nazývam ako pocit dobre vykonanej práce, že dojdem domov po víkende a poviem si, aha, oplatilo sa, bolo to dobré
a rád sa vrátim, pokiaľ budem mať možnosť. V tomto roku oslavujeme 25. výročie konania Medzinárodného festivalu potápackých filmov vo Vysokých Tatrách, 25. výročie akcie Čisté vody. Za túto dobu potápači vykonali 1597 ponorov a vyzbierali 5957 kg odpadkov. Medzi najaktívnejšie potápacké kluby patrí dlhodobo Atlantis Dive z Bratislavy, Modrá zóna z Nitry, alebo tiež potápacký klub Vodnár z Popradu. Po odbornej stránke akciu Čisté vody dlhodobo zastrešuje potápacký inštruktor Oliver Krajňák so svojou potápackou školou OK Divers zo Spišskej Novej Vsi, ktorý je zároveň člen prezídia Zväzu potápačov Slovenska a už viac ako 10 rokov drží počas festivalovej akcie pohotovosť vo svojej veľkokapacitnej barokomore nemocnica Košice-Šaca. Kontaktnou osobou je lekár a potápač Ján Orsák. Predtým roky pomáhal so svojou RZPčkou tiež Dalibor Martišovič zo Senca. Pri príležitosti tohoročného jubilea akcie Čisté vody ďakujeme za vykonanú prácu nielen všetkým potápačom, ale tiež spolupracovníkom, ktorí akokoľvek priložili ruku k dielu, k organizovaniu či priebehu tejto akcie. Veríme, že akcia vydrží naďalej a dočkáme sa času, kedy už potápači z tatranských plies nebudú vyťahovať vôbec nič.